Dobrý deň, vážení diváci, ja vás vítam pri sledovaní mojej talk show. Mojím dnešným hostom je najznámejší maďarský herec na Slovensku, Csongor Kassa. Aj tlieskam ti. Zdravím ťa, ahoj. Ahoj, ahoj. Ja som teraz akože zlogol zo školy, pretože ja mám normálne posledný týždeň v škole a budem mať maturity, takže nasleduje akademický týždeň. Chcel by som ísť na herectvo. Čo na to ty hovoríš? A čo vieš? No nič, preto. To bude málo. A ty si jak maturoval, keď už sme pri maturitách? No, ja som sa nemusel pchať do zadku nikomu. A zamaturoval si? No. A čo si ty robil? Gymnázium, konzervatórium? Čo? Nie, ja som mal špecializovanú školu, ja som mal strednú elektrotechnickú silnoprúd. Po piči. Ty si aj členom Národného? Nie som. Prečo? Tam ma nechceli. Prečo? Niečo som posral. Ty si sa stretával aj s Koleníkom? No. Počúvaj. Aj s Magálovou? No, s ňou som aj hral. Tu som raz pustil na zem. A rozbila si gebulu? Skoro. Skoro? A čo to je zaštopkané už, alebo čo? Nerozbila? Nemôžu preto ma nezobrali do Národného, lebo som ju pustil k zemi. Kto ťa akože učil na výške? Dača Turzonovová. Pani Turzonovová? No. Ale ona je z toho paneláka? No. Ježiš, to tak neznášam kúkať tú pičovinu. A ja som s ňou tam hral. Aj ty tam prepáč. A prečo ty hráš v takých pičovinách? No však aj v pičovinách treba hrať. A často si to robíš? A čo to je často? To je relatívne. No tak ja si to robím denne 3-krát. A to je veľa. To je veľa? Na môj vek už to je veľa. Koľko máš rokov? 40. Ale tak celkom dobre vyzeráš na 40-ku. Díky. V očiach máš lesk. Akože... To je alergia. Jaj, na čo máš alergiu? Na lipu? Na blbé reči. Jaj. Čo, mám blbé reči? Nie. Inak už mi dosť lezieš na nervy. To je super. A ja by som už išiel. Kde chceš ísť? Na záchod. Potrebuješ čúrať, alebo... To je idiot. Však to je úplne idiot. Ty chceš vyzerať ako ja? Ty chceš byť taký dobrý ako ja? Áno. Taký trošku vytrhám vlasy, čo? Au! Tu máš. Au! Čak mi... Au! Čak to... To je debil. Vážený, po plastike sa vidíme, čauko. A v prípade, že sa ti toto video páčilo, klikni na subscribe tu.